Dneska máme na pláne také viacej cozy veci, by som povedala, ako háčkovanie. Včera večer som skoro doháčkovala toto celé, už mi len toto chýba na zatvorenie niečo. Ale make-up taštička je skoro hotová, čiže to dorobíme dneska a začneme ďalší projekt háčkovania, čo je taký zaujímavý top. Videla som ho na Pintereste a na TikToku. Nečakala som, že sa to dá, ale dá. Takže k tomu zapustíme. Ale najprv musím dať telefón na nabíjačku a vypiť si kávu. Aby som sa trošku prebrala v tomto počasí. Obed by bol. Aj on mal obed. Ide spať. A pre dnešnú aktivitu by sme mohli urobiť kľúčenky. Prívesky, kľúčenky. A taktiež som videla, že sa robí kľúčenka s týmito sprostostiami. Takže mohla by som použiť aj svoj starý lip balm, ale prečo nepoužiť čisto nový? Viem, že tuto hore sa musí spraviť dierka, takže to pravdepodobne aj ihlou prepichnem. Potrebujem kliešte ešte svoje a lepšie svetlo. Aby som mohla robiť kľúčenky, potrebujem silón. Ale budem sa snažiť ich spraviť letné, do letného štýlu. Taktiež mám toto patičku. To by mohlo ísť spolu s týmto, čiže taká červeno-žltá kľúčenka. A potom mám čisto tieto sprostosti, čo budem potrebovať na výrobu kľúčeník. Takže poďme do toho.
niečo robiť. Napadlo ma, že na tejto taštičke môžeme tuto hore do rohu niečo primalovať. Pridala by som aj ďalšiu mušlu, ale to by boli potom dve vedľa seba. Plavky. To by šlo. A z vody dáme z tejto. Nepotrebujem jej veľa, typujem. Pustíme sa do toho. Tašku som dorobila. Vyzerá to lepšie než predtým, by som povedala. Ja sa idem osprchovať, spraviť si skincare a čítať, možno, pravdepodobne. Mám tu mangu, mohla by som ju začať čítať. Vidíme sa za chvíľku. Večer, ďalšia sprcha. Toto čierne je face maska s predtým. V nedeľu sa oficiálne sťahujem naspäť dovnútra, ale mohli by sme to tu dneska trošku upratať, za kedy sa mi uschnú vlasy. Ale idem si hodiť masku na vlasy a idem to očesať. Tak. A medzičasom to tu môžeme ísť upratať. Môj telefón mi hovorí, že mám plnú pamäť videí, takže môžeme ísť, vyčistiť telefón, uložiť sa spať, dať to všetko, presúvať sa a vidíme sa zajtra ráno. Máme melón. Nemám tam... Máme melón. Zrkadielko. A make-up. Kde je? Tam je. Takže...
pustíme sa do toho. Povedala by som, že väčšinu vecí, čo som chcela dneska natočiť, som natočila. Pán kavovar. Povedala by som, že to by bolo všetko na dnešok s pracovaním vecami a také sprostosti. Zajtra to budem všetko stiahovať dovnútra, takže dneska idem väčšinu poupratovať. Taktiež pôjdeme potom hačkovať. Prečo nie? Ale idem zistiť, ktoré videá sú dobré, ktoré nie sú dobré. Pôjdeme poupratovať a vidíme sa o chvíľku. Takže máme upratané. Pre dnešok, ak mám ešte miesto v telefóne, lebo som natočila toho dosť, pre TikTok dneska, my môžeme pokračovať v tejto srande a potom sa zmyť make-up, okúpať sa, lebo je tu strašne teplo dneska. Na to, že tu som mala najmenšie zrkadlo a žiadne sprostosti, čím by som sa mohla utrieť, keď som niekde spravila chybu, by som povedala, že ten make-up nie je najhorší. Už sa mi... Príde mi, že je trošku lepší než ten, čo som robila naposledy vo vnútri. Čo to už je dosť povedať. Ale ako... Zvládla som ho v karavane. Spomenula som si, že mám nový hel, ktorý som ešte nevidela. Je to Limetka Spritz. Čo? Limetka Meta, čo som si odpila z kávy, takže to bude chutiť úžasne. Neviem, či je to dobré, alebo či je to hnusné. Ale niečo takéto som už pila. Chutí to viacej ako koktejl. Chutí to ako mojito. Wow. Ale tam je tá... Solidných 6/10. Wow. Poďme naspäť k hačkovaniu. Wow.
Nebudeme si klamať. Odkedy som začala hačkovať hento, som sa odtiaľ to nepohla. Vypil sa mi tablet. A je... Nepadaj. Začala som tiež hento spratávať trošku. Trošku som dohačkovala viacej, ako môžete tuto vidieť. Ale zoberiem tablet donútra nabíjať. Mohla by som ho nehať aj tu, ale vnútri je väčšia zima, takže pre istotu, aby sa neprehrieval, zoberiem ho dovnútra, pôjdem sa osprchovať, spracem taniere a sprostosti a pôjdem si lahnúť. A my sa vidíme možno znútra, možno ešte večer, ale určite zajtra ráno, lebo zajtra ráno toto musím celé sprátať a musím sa konečne presunúť dovnútra. Ráno vlog. Prečo moje vlasy vyzerajú hnedé? To je detail. Ideme toto všetko dneska zbaliť a upratať. Poďme na to. Nechce sa mi, ale poďme na to. Začína tu byť mierne teplo. A nechce sa mi zapínať ventilátor a zapájať tú elektriku na tých pár hodín, čo tu budeme upratovať. Poďme na to.